Možno vám odchádzajú klienti a ani o tom neviete. Možno som sa prihlásiť na jogu. Našla som jedno nové jogové štúdio a chcela som to ísť vyskúšať. Lenže nevedela som nájsť nikdy žiadne informácie k tomu. Bol to príspevok na sociálnych sieťach a nebolo k tomu žiadne ďalšie, že kedy cvičíme, kde sú ďalšie informácie. Iba správa, že prihlásiť sa môžete cez správu. V dnešnej dobe. Ale okej, dobre. Tak som napísala. Vymenila som si jednu správu, 2 správy, 3 správy, ale ani po 3 správach som nevedela, aký vlastne je rozvrh, kedy sa cvičí a kde sa cvičí, iba že sa môžem prihlásiť cez WhatsApp. Akože pardon, v dnešnej dobe. WhatsApp slúži na komunikáciu, na vymienanie rýchlych správ, môže slúžiť ako kanál na rozosielanie informácií mojim klientom. Ale WhatsApp nie je kanál, kde sú k dispozícii všetky všeobecné informácie o tom, kto som, čo robím, prečo to robím, kde ma nájdete, ako ma môžete kontaktovať. Ja som sa spýtala. Spýtala som sa niekoľkokrát. Ale ani po niekoľkých správach som nedostala odpoveď. Ale 9 z 10 ľudí sa nespýta. Pretože nechcú otravovať. Pretože na to nemajú čas. Pretože nevedia, kde sa majú spýtať. Čiže keď klientovi nedáte informáciu, do 5 sekúnd odchádza. Jeho úloha nie je hľadať váš kontakt. Nie je hľadať vaše služby. Ale vy mu musíte podať takto na tanieri. Pretože keď mu to nepodáte vy, tak mu to podá vaša konkurencia. Ľudia sú dnes strašne zanepráznení. Nemajú čas hľadať informácie. Preto naša úloha je tie informácie poskytnúť. Jednoducho, ľahko. Aby tí klienti mohli ku mne ľahko prísť. Aby sa mohli ľahko prihlásiť, aby ma mohli ľahko kontaktovať, aby mohli ľahko využiť moje služby. Ja som si to tiež vždycky myslela, že keď je to mne jasné, musí to byť všetkým jasné. Ale nie je to tak. Pretože my sme veľmi hlboko namočení v našom biznise. Nám je to všetko jasné, pretože vidíme 100-krát náš web, keď ho vyrábame, vidíme 100-krát ponuky. Ale klientovi zvonku to nemusí byť vždy jasné. Keď sa pozerám na weby, nepozerám sa na to, aký tam je dizajn, aké sú tam farby či písma použité. Pozerám sa na to, kde sa človek stráca. Kde chýba krok, aby doviedol klienta k nákupu, ku vám. Kde odchádza klient, lebo mu chýbajú informácie. Klient nehľadá na vašom webe vaše certifikáty a vašu životnú cestu. Ale hľadá váš príbeh. Ak sa v ňom nevidí a nemá pocit, že mu rozumiete, odchádza preč. Ak máte pocit, že vám klienti odchádzajú, napíšte mi a pozriem sa na váš web očami vášho klienta, ktorý ho vidí prvýkrát. Pozrieme sa spolu, kde sa stráca klient, kde odchádza a ako mu napomôcť, aby zostal ďalej. Ja vám podržím zrkadlo, kým sa v ňom sami uvidíte. Napíšte.